Mať peniaze neznamená iba veľa zarábať, ale mať systém a rozumne ich míňať. Predstav si, že máš všetky tvoje peniaze, povedzme 30 000 eur, na bežnom účte v banke. Ak ti vyskočí nejaký neočakávaný výdavok alebo ti vypadne tvoj príjem, tak nemáš ani tušenia, koľko z tvojich peniazí si môžeš dovoliť použiť. Ak nechceš, aby ti utekali peniaze pomedzi prsty, tak potrebuješ plán. Na bežnom účte v banke si nechaj rezervu 1, maximálne 2 mesačné príjmy. Zvyšné peniaze na úrovni 6 mesačných príjmov si odlož na nejaký konzervatívny účet so zhodnotením aspoň 4%. A ostatné peniaze jednoducho rozumne investuj. Mať všetky peniaze na jednom účte nie je bezpečie, ale finančný chaos. Napíš mi do komentára, ako máš ty dnes rozložené tvoje peniaze.